najhlbšom mieste sveta prebudili niečo, čo malo zostať ukryté. Nastupníci od 1 do 10. Ako sme na tom? 10. Tu dole nemáme čo hľadať. Takže sa spustíme do neznáma, kde nebudeme nič vidieť a nebudeme mať čo dýchať. To je váš plán? Áno, to je plán. Vincent Cassel. Čo si videla? Ja neviem. A Kristen Stewart. Kde je? Vidíš ho? Mám zmysel. V zúfalom zápase o prežitie. Pod vodou. V sobotu o 20:35 na Jojke.